Dobrý deň, moje meno je Martin Palúch, vítajte na ulici Dohomíra Poľského v Kysuckom Novom Meste na predposlednom poschodí 5-poschodové bytovky a máme tu jeden parádny štvorizbový byt, ktorý si o malú chvíľočku ukážeme. Orientácia východ a západ a takisto tu máme ďalšie izby, ktoré sú orientované trošku ináč, takže poďte sa spoločne na to so mnou pozrieť. Čiže z východu si prechádzame smerom na západ, tu máme veľkú vstupnú chodbu, máme tu toaletu, kuchyňu, z ktorej máme vlastne zase opäť západnú orientáciu. Máme tu špajzu, kúpeľňu. Tu je práve najmenšia miestnosť, ktorá je takisto západne orientovaná. Tu máme severovýchodnú orientáciu, čiže ideálna izba povedzme na spálňu, pretože takto nám niekde z rána svieti slniečko, no a potom nám zase naopak zo západu takisto presvetľuje miestnosť, ale ju neprehrieva. Takže na spálňu ako stvorené. A prechádzame do najväčšej miestnosti a to je skutočne priestranná obývačka a takisto s východom na veľký dvojbalkón. Takže v rámci tohto bytu naozaj máte miesta, koľko len budete chcieť. Pokojná lokalita, kde máte naozaj úplne kompletnú občiansku vybavenosť, no a máte to iba náskok do obchodu, takisto do školy, do škôlky. Ja si myslím, že tento byt je úplne ideálny pre akúkoľvek rodinu a aj trošku početnejšiu, takže štvorizbový byt na ulici Dohomíra Poľského a vám stačí jediné ozvať sa mi.